Prajem vám pekný a príjemný deň. Moje meno je Vlado Homoľa a tento YouTube kanál je tu pre vás. Znalosti, ktoré na ňom nájdete, vám pomôžu meniť vaše nápady a vaše myšlienky na skutočnosť. Znalosti, ktoré podporia rast vášho biznisu. Ak ste tu noví, nezabudnite kliknúť na tlačítko odoberať. Tak budete informovaní o všetkých novinkách na kanále. Chcete zaujať svojich poslucháčov tak, aby pozorne počúvali váš výklad a súčasne sledovali aj vašu prezentáciu? Vytvorte dynamickú prezentáciu s plynulým prechodom medzi snímkami a jednotlivými objektami na snímkach. Že animovanie objektov je náročné na čas. Začnite využívať morfing prechod medzi snímkami, ktorý vám ušetrí čas a zdynamizuje vám vašu prezentáciu. Poďme sa pozrieť, ako použiť morfing prechod v prezentácii. Dajme tomu, že máte odprezentovať, kedy zaviesť mobile e-learning vo firme na základe tejto snímky. A chcete jednotlivé riadky textu s príslušnou ikonou postupne zobrazovať na kliknutie myšou. Určite vám napadne niekoľko spôsobov animovania, či už jednoduché zobrazenie alebo animácia lupa a podobne. Samozrejme, že rôzne formy animácie si vyžiadajú rôzny čas na ich vytvorenie a tak sa spravidla uspokojíme s tou najjednoduchšou animáciou alebo animácie nevyužijeme. Nech máme k dispozícii ešte jeden podkladový materiál. Je to infografika. Ako zvýšiť výkonnosť zamestnancov cez mobile learning. Asi sami cítite, že takto zobrazená snímka je slabo čitateľná nielen v texte, ale aj v samotných ikonách, ktoré by mali napomôcť lepšiemu zapamätaniu si jednotlivých krokov. Prepneme sa na tretiu snímku, na nej máme pripravený úvod prezentácie. Vložíme novú prázdnu snímku do prezentácie. Prepneme sa na snímku 5, na nej pomocou klávesovej skratky CTRL-A vyberieme všetky objekty a tieto objekty nakopírujeme pomocou CTRL-C a CTRL-V na snímku 4. Objekty snímky 4 presunieme mimo zobrazovanú časť snímky, a to tak, že vyberieme jeden objekt a pri stlačenej klávese Shift chytíme myšou objekt a ťaháme ho mimo zobrazovanú časť snímky. Na snímke 4 vyberieme všetky objekty pomocou klávesy CTRL-A a nakopírujeme ich do schránky pomocou CTRL-C. Prepneme sa na snímku 3 a vložíme objekty zo schránky na snímku, a to pomocou klávesovej skratky CTRL-V. Vrátime sa na snímku 4 a na nej presunieme nadpis na zobrazovanú časť snímky. Na paneli nástrojov klikneme na kartu Prechody a vyberieme prechod Morphing. Prepneme sa na snímku 3 a spustíme prezentáciu. Zobrazil sa Morphing prechod snímky. Escapeom ukončíme prezentovanie. Sme na snímke 4. Urobíme duplikát snímky a sme na snímke 5. Teraz presunieme prvý riadok textu a príslušnú ikonu na zobrazovanú časť snímky. Urobíme duplikát snímky 5, sme na snímke 6. Na nej presunieme druhý riadok textu s príslušnou ikonou. Urobíme duplikát snímky 6, sme na snímke 7. Na nej presunieme tretí riadok textu s príslušnou ikonou. Urobíme duplikát snímky 7, sme na snímke 8. Na nej presunieme štvrtý riadok textu s príslušnou ikonou. Spustíme prezentáciu od snímky 3.
Prezentácia funguje podľa našich predstav. Poďme teraz vytvoriť druhú časť prezentácie z podkladu vo forme infografiky. Infografiku máme na snímke 9. Urobíme duplikát snímky 9 a sme na snímke 10. Vyznačíme morfing prechod. Teraz zväčšíme obrázok. Samozrejme, mali by sme mať kvalitný obrázok s čo najvyšším rozlíšením. Označíme obrázok, stlačíme klávesu Shift a myšou chytíme roh obrázku a ťaháme myšou von. Umiestnime zväčšený obrázok na snímke tak, aby bola prvá časť hora na snímke zobrazená. Teraz vyberieme na paneli záložku Formát obrázka a vyberieme nástroj Orezať. Orežeme obrázok tak, že nám na snímke zostane horná časť obrázka. Urobíme duplikát snímky 10 a sme na snímke 11. Klikneme na obrázok. Vyberieme kartu Formát obrázka a vyberieme nástroj Orezať. Vidíme, že sa nám na obrázku zviditeľnila aj orezaná časť obrázka, ktorá je prekrytá priesvitnou clonou. Klikneme na túto časť myšou. Stlačíme klávesu Shift a myšou chytíme časť obrázka s clonou a obrázok ťaháme nahor, až kým nemáme na snímke viditeľný prvý text. Urobíme duplikát snímky 11 a na snímke 12 zopakujeme to, čo sme robili na snímke 11. Postup zopakujeme na ďalších snímkach vytvorených duplikovaním. Vrátime sa na snímku 9 a spustíme prezentáciu. Olala, funguje to. Zaujalo vás video? Lajknite ho a podielte sa s ním so svojimi priateľmi. Prihláste sa k odberu a nič nové vám neunikne. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Už teraz sa teším na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa pekne a dovidenia.